Mám pre teba 1000 eur. Hej, imaginárny, hej, nemám. A máš na to 24 hodín, aby si ich minul, ale len pre seba. Ako by si využil tých 1000 eur, a kde by si ich minul? Asi by som ich investoval. Dá sa to brať ako, že by som ich využil. Tak možno by som polovicu investoval a polovicu na nejaké oblečenie použil, alebo prostriedky, ktoré momentálnu chvíľu budem potrebovať. Čiže by si to minul na niečo, čo ti momentálne chýba, áno? Áno. Áno, áno. Kúpou niečoho? Kúpou napríklad no toho oblečenia, alebo niečo, čo by mi pomohlo na sebarozvoj. Neviem, tak super. Knihu možno. Zaujímavé. A niečo, keby náhodou nejaký wellness, alebo relaxový nejaký taký pobyt, alebo masáž? No, masáž by bodla niekedy. Fitko? No, alebo to. Mám pre vás 1000 eur a podmienka je minúť ich pre seba, na seba teda, a máte na to 24 hodín. Ako by ste to minuli, investovali, alebo čo by ste vlastne s tým spravili pre seba? No tak určite, že by som išla do nejakého wellness, na wellness pobyt, masáže, pedikúra, manikúra a čo ja viem, nejaká kozmetika a také volačo. Keď by, no to by bolo asi ešte, by ma aj niečo zostalo, takže niečo na seba. Čiže by ste to proste využili len na svoj relax? Áno, presne tak, presne. Rekupovanie telova dokopy? Áno, presne tak. Dobrá investícia. Áno, do seba. Do seba. Mám pre vás 1000 eur, imaginárnych, áno, a dám vám 24 hodín na to, aby ste ich minula, ale len pre seba. Nesmiete kúpiť nikomu nič, len pre seba ich minúť. Ako by ste ich minula? Minuli. Vôbec netuším, ako by som ich momentálne minula. No keby pre seba, tak rada si vždy niekde dobre oddychnem, idem na dovolenku, tak asi na to. Nejaká masáž, kaderníčka, kozmetička? No, alebo nejaký taký wellness pobyt, to by sa mi určite páčilo. Čiže relaxačný. Sama so sebou? No kľudne aj sama so sebou, alebo s manželom najskôr. Mám pre vás 1000 eur, ale akože iba takých imaginárnych, a máte 24 hodín na to, aby ste ich minuli. Ako, kde a na čo by ste, ale len pre seba. Pre nikoho iného, len pre seba. Aha. Alebo na seba. Len. No, určite by som išla na nejaký výlet po celom svete a zobrala by som všetky kamarátky. Minúť ich len na seba musíte. Aha. No, tak by som išla na nejaký výlet. Takže nejaká cesta, nejaká dovolenka, alebo nejaké... Áno. A na iné niečo by ste to neminuli? No, nič také ma nenapadá. Keby sa nedalo cestovať, že napríklad, že je korona, tak vás nepustia, tak kde by ste ich minuli? Tak by som si kúpila niečo pekné oblečenie a to je všetko. Dobre, tak to isté sa pýtam aj vás, hej, mám 1000 eur pre vás a kde by ste ich minuli a na čo? Len pre seba, no? Neviem, ja by som si tie peniaze odložila potom na... Akože viem, že to mám minúť za 24 hodín, ale ja by som nevedela, čo s nimi mám za tých 24 hodín spraviť, lebo neviem. Ale tak neviem, dačo do auta by som si kúpila, asi. Máte svoje auto? Ešte nie. Ešte. Tak, potom nemôžete ísť minúť do auta. Ale môžem, keď viem, že to auto bude mať a si to kúpim, alebo na oblečenie nejaké, alebo... No, kde by ste ich minuli? Nekúpili by ste si nejaký nový smartfón, iPhone? To by som si asi nekúpila, to ma tak neláka. Neviem. Špírky by som si kúpila. Alebo foťák by som si kúpila. Foťák by som si kúpila. No. Čiže nejaký kvalitný fotoaparát? Áno, nejaký kvalitný fotoaparát by som si kúpila. Mám tu pre vás v úvodzovkách, akože mám pre vás 1000 eur, dám vám ich a vy máte 24 hodín na to, aby ste ich minula, ale len na seba, pozor. Nie pre nákupy pre rodinu, len pre seba. Kde by ste, ako a čo by ste si kúpili? Alebo... Určite oblečenie, to by tam bolo určite. Oblečenie, asi by som si školu zaplatila dopredu. Nemusím sa hnevať so žekmi. Čo by tam bolo? Určite drogerka a takéto veci. Alebo by som ešte polku odložila. Nahoršie, musíte to minúť a 24 hodín, pozor. Aha, musím ich minúť. Tak by som ich preplieskala úplne na všetko. Čo je to preplieskanie? Otcovi by som kúpila. Mame. Pre seba. Len pre seba. Podmienka by bola 1000 eur minúť len pre seba. Fú.
to sa nedá 1000 eur za 24 hodín minúť ma na seba. Tak určite by som asi išla do nákupného centra a fakt by som kúpila všetko, na čo by sa mi páčilo. Čiže by ste hlava, nehlava, hej, všetko hádzali do košíka? Hej, no. V podstate áno. A čo také? Konkrétne mi dajte tip. Bo ja chcem ísť na nákupy. Máte 1000 eur? Len tak? Tak určite kozmetika, oblečenie, topánky. By som sa pripravila tým ale dopredu na 4 letá dopredu a zimu dopredu. A umelecké potreby, momentálne potrebujem vykresiť si rusky a tak. Áno. A niečo pre seba ako nejaký, ja neviem, nejakú očistu tela, nejakú masáž, no, saunu? No, to by šlo. Veľký wellness si zaplatiť. Alebo niečo také, to by bolo fajn. Pre seba nejakú kúru, kadernička. Áno, tak, tak. Spraviť zo seba človeka. To môže byť. Čiže nakupovanie potrebných vecí, takých, čo treba. No, v podstate. Dobre, aj pre vás mám 1000 eur a máte 24 hodín na to, aby ste ich minuli. Čo by ste a ako by ste ich minuli? Poveď, do auta. Určite. Ale do auta čo? Kúpite nové gumy? Alebo... Všetko. Tak za 1000 eur. V podstate, keď si zoberiem dnešné dobe, 1000 eur nie je až tak veľa, čo si začínam všímať. Ale tak podstatné veci, určite vedela by som si poradiť, že čo konkrétne tam. A tak možno, že by sa nejaká čiastka ušla aj pre mňa. Možno nejaký ten wellnessík. Dobre, a auto je vaše, keď idete do investovať 1000 eur? No, áno. To je dobré. Hej. Čiže by ste ho vyšperkovali. No jasne, zaslúži si. Tak keď je vaše, tak určite. No tak áno, musí sa starať. Keby niečo zvýšilo na zvýš, čo by ste, kde by ste to dali? Čo by, ako by ste to minuli? Nezvýšilo. Nezvýšilo. Málo by bolo, že by som sa zadlžila.